Bratia a sestry, vítam vás na týchto bohoslúžbách slovami Žalmu 66. Hlasne volaj Hospodinovi celá zem. A Boh je ten, ktorý je našim Bohom, je našim pánom, je našim kráľom. A my chceme spolu s mnohými zástupmi jeho nasledovníkov, tých, ktorí ho chvália, volať k Hospodinovi, volať a vzývať jeho meno a vyvyšovať ho, lebo on je živý a mocný Boh, ktorý robí veľké a nové veci. V liste Korinským apoštol Pavel píše: preto ak je niekto v Kristovi, je novým stvorením. Staré veci pominuli a nastali nové. A s touto radosťou týchto nových vecí, ktoré Boh má pre nás pripravené, chceme ho chváliť a vyvyšovať. Budeme spievať pieseň Pozri, Boh sám prišiel k nám. Božieho slova si prečítame Žalm 19, ktorý je sláva Boha, stvoriteľa v prírode a oslava Božieho zákona. Nebesá rozprávajú o sláve Božej a dielo jeho rúk zvestuje obloha. Deň dňu odovzdáva zvesť, noc noci podáva poznanie. Nie reči, nie to slov, nepočuť ich hlas. Ich zvuk sa nesie po celej zemi a ich slova až na okraj sveta. Na nich postavil slnku stan. Ono vychádza ako ženík zo svojej izby. Teší sa ako hrdina, že pobeží dráhou.
Na kraji nebes má svoj východ a obieha až na druhý kraj. Pred jeho páľavou nič sa neukrie. Zákon Hospodinov je dokonalý, občerstvuje dušu. Svedectvo Hospodinovo je hodnoverné, múdrym robí prostého. Hospodinové nariadenia sú pravdou, potešujú srdce. Hospodinov príkaz je jasný, osvecuje oči. Hospodinová bázeň je čistá, zostáva na veky. Hospodinové práva sú pravdou, napospol sú spravodlivé. Vzácnejšie sú ako zlato, ako mnoho rídzeho zlata. Sú sladšie ako med z plástov. Aj sluha tvoj sa dáva nimi napomínať. Kto ich zachováva, má hojnú odmenu. Kto si uvedomil poblúdenia, z nevidomých vín ma ospravedlň. Aj od spúpnych ochraň svojho sluhu, aby nevládli nado mnou. Tak budem bezúhonný a čistý od mnohých previnení. Nech sú ti povoli reči mojich úst a rozjímania môjho srdca pred tebou. O Hospodine, moja skala a môj vykupiteľ. Amen. Stišíme sa k modlitbe. Drahý náš nebeský Oče, ďakujeme Ti za to, že Ty si pánom a kráľom. Ďakujeme Ti za to, že ozaj celá príroda nám dosvedčuje o tom, že Ty si mocný a veľký. Ty činíš veľké veci uprostred tohto ľudu a Ty zachovávaš a dávaš nám každý deň novú milosť, ktorej môžeme stáť pred Tebou a žasnúť nad Tvojou veľkosťou a krásou. Tak prosíme ťa, Bože, otvor nám oči, aby sme aj dnes videli Tvoje dielo, videli Tvoje skutky, videli Tvoje vedenie a naozaj videli, že Ty si, Pane, ten, ktorý dávaš život. Ty si, Pane, ten, ktorý otváraš cestu nášho života. Ty si, Pane, ten, ktorý nás požehnávaš svojou milosťou a dávaš nám každý nový deň. Tak, Pane, ďakujeme Ti za to, že aj teraz môžeme otvoriť oči a vidieť slnko, vidieť Tvoj žehnajúci dážď, zažívať Tvoje požehnanie. A prosíme ťa o to, aby Ty si, Pane, viedol našu krajinu, aby si viedol naše životy a oslávil sa uprostred svojho ľudu. Amen. Budem spievať, pretože som spasený. Že
Kázňový text je napísaný v Evanjeliu podľa Jána v 15. kapitoli, kde budem čítať od 1. po 8. verš. Ježiš vinný kmeň. Ja som pravý vinný kmeň a môj otec je vinohradník. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala viacej ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám hovoril. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Ako ani ratolesť nemôže prinášať ovocie sama zo seba, len ak ostáva na vinnom kmeni, tak ani vy, len ak zostávate vo mne. Ja som vinný kmeň, vy ste ratolesti. To zostáva vo mne a ja v ňom, ten prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nemôžete nič činiť. Ak kto nezostáva vo mne, vyhodia ho ako odlomenú ratolesť a uschne. Také zozbierajú, uvrhnú na oheň a zhoria. Ak zostávate vo mne a moje slová zostávajú vo vás, proste, čo chcete a stane sa vám. Toľko prečítané z Božieho slova. Je toto známy oddiel a vždy, keď prichádzame a čítame tieto slova, ktorých Ježiš hovorí ja som, tak si znovu uvedomujeme, kým je Ježiš a kým sme my. A práve tento oddiel nám hovorí, že Ježiš Kristus je vinný kmeň. On je ten, z ktorého všetko vychádza, on je ten, ktorý čerpá silu, on je ten, z ktorého vychádza život, on je ten, na ktorom všetko stojí. A my ako Ježišovi nasledovníci, vlastne všetci tí, ktorí vyznávame, že Ježiš Kristus je našim pánom, sme ratolesti, ktoré sme vyrástli na ňom, ktoré sme zaštepené do neho a záleží z toho, z ktorého národu pochádzame. Všetci sme vlastne zaštepení do Ježiša Krista. Nikto z nás nemôže byť Ježišovým nasledovníkom, ak nie sme zaštepení do Krista. A je to úžasná vec, lebo my ľudia máme chuť si vyberať, kto bude Ježišovým nasledovníkom, kto nebude, koho budeme považovať za dosť dobrého kresťana. A Božie slovo nám hovorí jasne, že Ježiš Kristus je vinný kmeň. On je základ. Bez neho nikto nie je ničím. A my, ktorí sme uverili a spievame o tom, aký sme šťastní, že sme spasení, aký sme šťastní, že sme boli nájdení, že sme boli zaštepení do neho, my, ktorí vyznávame, že Ježiš Kristus je základom nášho života a on je nádejou na naše spasenie, tak si znovu musíme uvedomovať, aká veľká milosť je to, že sme boli nájdení, že sme zaštepení do neho. Búra to všetku našu pýchu, búra to všetky naše zásluhy, lebo sme tým, čím sme, pretože Boh sa zľutoval, pretože Boh prišiel k nám, pretože On je ten, ktorý si nás našiel a zaštepil nás do spoločenstva viery, do spoločenstva tých, ktorí vyznávajú, že Ježiš Kristus je našim pánom a kráľom. A Boh, ako dobrý vinohradník, ktorý chodí a hľadá, koho by zachránil a koho by vštepil do spoločenstva so svojím synom Ježišom Kristom, je ten, ktorý ale aj obchádza a pozerá, ako sme sa ujali v tom spoločenstve. Či sme zrástli s Kristom, či sme prepojení s ním, či čerpáme z jeho síly, či čerpáme z toho živého moku, ktorý vychádza z vinného kmeňu. Alebo sme tam iba pripojení a jednoducho si nejako držíme odstup. Bojíme sa, že budeme príliš závislí na Kristovi, alebo bojíme sa rôznych vecí. Alebo je to iba v tom, že si myslíme, že predsa sme dobrí. Sme
dobrí ľudia, ktorí robia dobré veci a snažíme sa zo svojich vlastných síl konať dobro a byť príkladom pre ľudí okolo seba. A práve Ježiš stále opakuje, že ja som vinný kmeň a vy ste ratolesti. Nie ja stojím na vás, ale vy stojíte na mne. A je to vec, ktorá nás vedie do pokory, ktorá nás vedie do toho, aby sme si znovu uvedomili, že bez Krista naozaj nemôžeme nič robiť. A napriek tomu, že sme dobrí ľudia, napriek tomu, že sami seba vidíme ako ľudí, za ktorých by mali byť ľudia vďační, že môžu byť našimi priateľmi, že môžu byť v našej rodine, tak Božie slovo nám hovorí, aj keď si najlepším človekom, ktorý chodil na tejto zemi, aj keď si najvernejší, aj keď si zaslúžiš dobré veci, aby sa ti diali v tvojom živote, bez Krista, bez toho, aby si čerpal z Neho, bez toho, aby si bol napojený a zrastený s Kristom, všetká tvoja snaha robiť dobré veci je čiastočná. Keď odrežeme aj teraz konárik z viniče a položíme ho niekde aj do vody, alebo chvíľu môže aj bez vody aj vypučať. Ale to je dočasné. Jednoducho tá energia, ktorá je v ňom, sa vymíňa a jednoducho uschne. Tak každý jeden z nás, bez ohľadu, či sme uverili Krista, či sme boli zaštepení do spoločenstva s ním, bez ohľadu, či sme mali veľmi dobré skúsenosti v spoločenstve, keď sa preruší to spojenie s Kristom, keď sa mu obrátime chrbtom a povieme, Pane, nie, ja chcem svojou vlastnou silou, svojou vlastnou múdrosťou, tak sa môže stať, že budeme ako také nalomené, odlomené ratolesti, ktoré nie len, že neprinášajú ovocie, ale jednoducho robia len húšťavu a robia taký tieň. A vtedy prichádza Otec, prichádza Boh, ktorý pozerá na náš život a prichádza najprv s takým oživujúcim rezom, takže nás poodstraňuje z nášho života veci, na ktoré sme pyšní, veci, ktoré sú krásne, ale nás oberajú o veľa sily. Jednoducho oberajú nás o čas, o energiu, aj keď ich milujeme, nerobia nič preto, aby sme prinášali ovocie. Sú jednoducho len pekné alebo príjemné a zaťažujú nás. Takže sme ťažkí a jednoducho to nalamovanie od Krista sa iba predĺžuje. Tak prichádza Boh Otec a ostrihá nás. Odstrihne veci, ktoré možno milujeme, veci, na ktorých sme závislí, veci, ktoré považujeme, že bez nich nemôžeme žiť. A vtedy zvykneme plakať. Plakať nad stratou, plakať nad tým, že náš život nie je taký, ako sme si ho vysnívali. A keď ani toto nepomôže a jednoducho zatvrdneme a nechceme sa obrátiť na Boha, tak potom prichádza ten odstraňujúci rez. Kde jednoducho to, čo je suché, to, čo je zbytočné, tak je odrezané. My máme pár viničí a ako vždy na jar bojujeme s tým, ako ich ostrihať. A je to pre mňa vždy takou výzvou, keď mám ostrihať ten krásny vinič, ktorý tak krásne vyrástol za minulý rok. Kde mi hovoria, že 2 očka, to je ako na budúci rok, aby malo sa z čoho vyrásť. A akože potom 6 očiek na to, aby bola úroda. A vtedy si uvedomujem to, že Boh ako vinohradník vstupuje do nášho života a tvaruje nás, aby sme mali budúcnosť, aby sme mali z čoho rásť, aby sme sa mohli rozširovať. Ale necháva tam tie očká, na ktorých majú vyrásť,
to ovocie, ktoré máme byť plodní, ktorých máme prinášať úrodu. A je zaujímavé, že my by sme veľakrát chceli prinášať strašne veľa úrody. Ale je tam to pravidlo, že iba 6 očiek majú byť na úrodu. Nemôžeš prinášať viacej úrody, ako čo si schopný načerpať z Krista. Keď si konárik, cez ktorý prejde len určitá množstvo miazgy, tak tá miazga stačí na to ovocie. A Boh vie o tom, aký máme prietok. Koľko sme schopní prijať od Neho a koľko sme schopní dávať ďalej. A je to pre nás niekedy taká zahambujúca skutočnosť, že si musíme uvedomiť, že aj keby sme strašne veľa chceli by sme strašne slúžiť ľuďom a chceli by sme slúžiť veľa ľuďom a chceli by sme, aby náš život zasahoval stovky, tak Boh je ten, ktorý pozná našu kapacitu, náš prietok a necháva iba toľko očiek na úrodu na nových ľudí, do ktorých pošle do nášho života, aby sme im slúžili, aby sme boli pre nich príkladom, aby sme im mohli ukazovať, čo to znamená byť novým stvorením v Kristovi, čo to znamená byť zakorenený, napojený na Krista. A toľko očiek nám nechá. A je to pre mňa takým veľkým povzbudením, že keď som unavená, keď sa cítim zaplavená vecami, ktoré sa dejú okolo mňa, tak prichádza Božie slovo a hovorí mi, ale ja som ten, ktorý som ti dal všetko, čo potrebuješ, aby si mohla zvládnuť to, čo od teba chcem. A to, čo je tu naviac, to, čo ťa zaplavuje, tak to nie je odo mňa. Jednoducho stíš sa tu so mnou, sadni si tu pri mne a poďme sa pozrieť na tvoj kalendár, na ľudí, ktorým sa venuješ, na veciam, ktorým sa venuješ, na to, čo miluješ. A zrazu prichádza také uvoľnenie, také očisťovanie a odrezávanie, kde naozaj musím aj ja a Boh chce, aby sme každý jeden z nás si sadli spolu s ním, aby on prečistil naše diáry, aby nám ukázal, ktoré veci milujeme a ktorých ľudí používame, namiesto toho, aby sme milovali ľudí a používali veci. Aby Boh nám pomohol prečistiť náš život od hmly, v ktorej sa pohybujeme, kde trpíme pred mnohými tajomstvami a ťarchou viny, v ktorej chceme vyzerať, že sme lepší, ako naozaj sme. A keď toto všetko Boh očistí a odstráni všetkých škodcov a vyčistí naše choroby, naše bolesti a uzdraví nás na duchu, duši aj tele, tak vtedy sa nám otvoria oči, aby sme videli naozaj, že Boh je ten, ktorý chce, aby sme aj dnes si sadli k jeho nohám a načerpali z tej životodarnej sily, ktorú on dáva. Lebo keď čerpáme z neho, tak to nie je o tom, že čo my môžeme dať ľuďom, ale je to o tom, čo Boh chce dať ľuďom okolo nás skrze nás. Čo vychádza z Ježiša Krista a prechádza cez nás a my môžeme to dávať, lebo sme to prijali. My sami sme občerstvení, posilnení, obnovení a to ovocie, ktoré vychádza z toho spojenia, pretože sme v Kristovi, preto prinášame ovocie. A pokiaľ sme v Kristovi, tak prinášame ovocie.
A toto ovocie je sladké, je príjemné, je pre ľudí priateľné. Ale keď sa my snažíme sami zo seba vyrobiť to ovocie, tak to ovocie má takú inú pachuť. A jednoducho po chvíli nám ľudia povedia, že toto nechcem. A je to pre nás taká výzva, aby sme si aj dnes každý sám pred Pánom položili takú otázku, ako na to stojím. Kedy som ozaj dovolil, aby ma Boh prečistil, obnovil, aby sa o mňa staral, aby vyčistil môj život a ako taký dobrý záhradník, vinohradár, aby vyčistil moje zranenia, aby zacelil s voskom všetky odrezky, aby cezo mňa mohla prúdiť tá jeho sila Ducha Svätého, aby som mohol prinášať ozaj ovocie ducha. Nie ovocie tela, nie ovocie múdrosti, nie ovocie dlhodobých skúseností, ale ozaj, aby v našich životoch bolo vidieť to ovocie Ducha Svätého, ktorý robí veľké veci, ktorý robil veľké veci skrze Ježiša Krista a teraz Ježiš Kristus nás chce naplniť a plní nás Duchom Svätým, ktorý v nás prináša mnoho ovocia na Božiu slávu. A ja sa teším z toho, že Boh aj napriek tomu, že máme rôzne obmedzenia, je ten rovnaký. On chce mať s nami živý vzťah. On je ten, ktorý nás napája na seba samého a volá nás, aby ozaj naše životy boli naplnené jeho silou, jeho múdrosťou a napojení na neho, aby sme prinášali to ovocie, ktoré z nás naozaj urobí jeho učeníkov. Nie len, aby sme mali nálepku, že patríme Kristovi, ale ozaj, aby sme boli spojení s ním a tak, aby Kristus bol viditeľný v našich životoch. Amen. Amen. Stíšime sa teraz k modlitbe. Drahý náš nebeský Oče, ďakujeme Ti, pretože môžeme byť v Tebe novým stvorením. Ďakujeme Ti, že môžeme v Tebe mať všetku potrebnú silu, ktorú potrebujeme na to, aby sme prinášali to dobré ovocie, ktoré bude znamením toho, že sme naozaj spojení s Tebou. A ľudia, ktorí budú oslovení tým ovocím Tvojho ducha, budú vidieť na nás nielen to, že získávame ľudí pre Krista, ale budú vidieť na tom ten Tvoj charakter, ktorý je každý deň obnovovaný v našich životoch. Tak prosíme ťa, Bože, aby sme ako Tvoje deti, ako Tvoj vyvolený ľud, ako tí, ktorí sme zaštepení do Teba, aj dnes sme mohli prinášať to dobré ovocie lásky, dobré ovocie nádeje, trpezlivosti, dobré ovocie sebaovládania a dobré ovocie, v ktorom naozaj budem vidieť, že sme Tvoje deti a Ty si oslávený v nás. Prosíme ťa, Bože, aby aj spoločenstva, aj kostoly boli naplnené ľuďmi, ktorí sú spojení s Tebou a radosťou vyznávajú, že sú Tvojimi učeníkmi. A to nie len ústami, ale celým svojim životom. Amen. A vypočuj nás, keď k Tebe spoločne voláme. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa Tvojmu Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako aj my odpúšťame svojim vinníkom. A neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, až na veky vekov. Amen.
A pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum ľudský, nech stráži vaše srdcie i vaše mysli v Kristu Ježišovi, našom Pánovi, odteraz až na veky. Amen. Amen.